Vítajte na našej ceste spoločného objavovania nového, neznámeho, strateného, alebo že by len dávno zabudnutého? Kto som? Som vaša spolužiačka, spolucestujúca, spoluúčastníčka tohto dobrodružného zájazdu vo vesmíre a práve tu a teraz na Zemi. Momentálne som bytosť v ľudskej podobe, ktorú volajú Inka a mám nespočetné množstvo otázok. Som zvedavá a tak hľadám, skúmam, skúšam a som skúšaná. Som ako vy. Ani viac, ani menej. Nemám žiadne mimoriadne schopnosti, ktoré by ste nemali aj vy. Všetci ich máme. Len záleží, či ich rozvíjame. Pre každého som niekto, niečo iné. Ľudia si ma pomenovávajú rôzne. Liečiteľka, terapeutka, mestská šamanka, bylinkárka, ceremonialistka, masérka, čarodejnica, divožienka, kurandéra, čakaruna, Inka medicínka, slniečko. Ono je úplne jedno, ako si ma nazvete. Pokiaľ je to pre vás prínosné, účinné a odvedie to tú prácu, teda vytvorí to tú tvorivú energiu, ktorá je práve potrebná na vzniknutie časopriestoru, vašeho liečenia, uzdravenia, transformácie, sebapochopenia, sebaprijatia. Znovu nájdenie rovnováhy, harmónie, celistvosti, radosti, proste znovu objavenie, znovu prepojenie vás, seba samých, alebo vás so sebou samými? Veď vy viete, čo chcem povedať. Kto nie som? Nie som zdravotná lekárka, výživová poradkyňa, ani psychologička. Síce psychológiu som študovala, avšak štúdium som nedokončila. Nedávalo mi to tie odpovede v tom čase, ktoré som práve hľadala. Ako sa teda nazýva to, čo robím? V kečuančine v Peru majú na to najvýstižnejší názov – čakaruna, čo doslova znamená premosťujúca osoba, most, spojovateľka. Čakaruna pomáha druhým prejsť z jedného stavu vedomia do iných stavov vedomia. Napríklad z mysle do srdca. Z nevedomia do vedomia. Z prítomnosti do minulosti. Alebo naopak. Alebo z prítomnosti do budúcnosti. Proste poskytujem ľuďom pozrieť sa na záležitosti a situácie inak. Z iného uhľu pohľadu. Profesíne to nazývajú holistická sprievodkyňa, čo znamená, že inšpirujem, podporujem, učím a sprevádzam ľudí k ich celistvosti a rovnováhe. Umožňujem im nazrieť a vstúpiť do ich vlastnej sily. A preto spoločne vy a ja spolupracujeme, čistíme, uzdravujeme. Spoločne privádzame vás naspäť k rovnováhe. Spájame telo, myseľ, srdce, dušu do jedného pôvodného celku. Lebo keď to robíme spoločne, tak vy posilňujete svoje celistvé bytie a nikomu neodovzdávate svoju silu. Každý sa oslobodí a uzdraví sám. Nikto iný to za vás neurobí. Ja vás iba sprevádzam, navigujem, aby ste odhalili svoje temné stránky vďaka vášmu vnútornému svetlu. Vy sa liečite sami. Vy ste liečiteľmi. Vy máte všetku potrebnú medicínu už vo vás. Ja len vediem ľudí, aby sa zbavili nánosov, vrstiev, programov, ktoré neslúžia k ich zdraviu, pohode, prosperite, blahu a rozkvetu. A je úplne jedno, či ste tieto programy prevzali od iných vedome,
či nevedome. Ako holistická sprievodkyňa pomáham, vediem vás pri prinavracaní vašich oddelených častí späť k vám, o ktoré ste prišli manipuláciou, nevôľou, traumou, nejakou záťažou v tomto alebo v tzv. Minulých životoch. Čokoľvek, čo spôsobuje vašu nerovnováhu. Ide o vaše vlastné oslobodenie sa znútra, o celistvé zjednotenie srdca, vedomia, podvedomia, tela, ducha, duše a prinavrátenie oddelených častí do jedného celku vášho bytia a žitia. Mojou prácou je vytvoriť pre vás časopriestor, kde keď vstúpite do celistvosti a rovnováhy, naskytuje sa vám obrovská možnosť uzrieť, nacítiť, uvedomiť si, kde sa vyskytla závada vo vašom príjimači. Áno, príjimači. To, ako ste čo prijali alebo neprijali. Čomu, komu ste sa otvorili alebo neotvorili. A potom, ako ste to strávili alebo nestrávili. A zostalo to zaseknuté niekde vo vás a potom to spôsobovalo neplechu, nevôľu. A tok energie nemohol prúdiť voľne a slobodne. No a keď už ste v takomto požehnanom stave harmónie, vy to máte vo vlastných rukách. Ste vo svojej sile a máte tú ďalšiu obrovskú príležitosť zmeniť to. A to je na vás, či opäť sklznete do starých, dobre známych kolají, alebo sa rozhodnete konať, žiť, rozprávať, myslieť úplne inak ako predtým. Vyžaduje si to obrovskú dávku odhodlania vystúpiť z kolotoču, ktorý nazývame komfortná zóna, a vyskúšať niečo nové alebo len iné. A vtedy sa liečite vy sami svojou vlastnou silou. Ja vás len sprevádzam a nabádam, aby ste sa na záležitosti pozreli z úplne iného uhlu pohľadu. Pýtam sa rôzne otázky, aby som vás do toho bodu mohla pozvať. Používam rôzne prírodné techniky a nástroje, pretože príroda lieči. Mojimi pomocníkmi a mojou inšpiráciou sú tzv. Šamanské techniky na liečenie fyzického, emocionálneho, mentálneho, astrálneho tela, kryštály, minerály a kamene, esenciálne oleje, vykurovadlá, rastlinky, kvety v rôznych podobách, napríklad bylinky, kvetové esencie, kvapky do očí sananga, tabakový prášok hapé alebo rapé, ceremoniálne kakao, voskovité sekréty zo žabičiek, napríklad jednou z nich je kambo, Philomedúza bicolor, zvukové nástroje, napríklad bubon, chrastítka, tibetské misky, zvonkohry, liečivá hudba môjho muža, ktorý hrá uzdravujúce skladby a piesne na gitare, a samozrejme verní pomocníci. Oheň, voda, zem a vzduch sú neoddeliteľnou súčasťou mojej práce. Taktiež mi nejde nespomenúť metódy regresie, kineziológie a progresie, ktoré v tejto kombinácii používam v terapii koreňovej príčiny. Terapia koreňovej príčiny umožňuje sa dostať ku koreňu, ku skutočnému zdroju problémov a blokov a obmedzujúcich presvedčení a transformovať to priamo tam, kde to vzniklo. No a potom viete
oveľa ľahšie zabrániť nechceným myšlienkam, správaniu. Proste, aby sa problém v budúcnosti znovu vyskytol. A keď sa znovu náhodou vyskytne, ľahko to nielen spoznáte, ale rovno budete mať šancu to zmeniť. Pretože terapia koreňovej príčiny vám umožňuje preniknúť do nespracovaných, uväznených emócií a traumy, ktoré sú uložené vo vašej podvedomej a nevedomej mysli a v tele. Ústredným nástrojom terapie koreňovej príčiny je forma nehypnotickej regresie, cez ktorú vás privediem do stavu absolútne hlbokej relaxácie. Takže nestrácate kontrolu nad svojim vedomím, iba sa presúvame a cestujeme z nevedomia, podvedomia do vedomia. Táto nehypnotická forma regresie nám umožňuje bezpečný prístup k databáze vašej pamäti. Návrat do minulosti, či už v tomto živote, od počatia v maminom brúšku, pri narodení počas vášho pôrodu, z detstva, mladosti, nedávnej súčasnosti, alebo tzv. Minulých životov, alebo zo života medzi životami. A nasledovne príde pochopenie prvotných príčin problému, traumy, bloku, ktorý sa v živote vyskytol. Ako spôsob komunikácie s podvedomím používam kineziológiu, spätnú väzbu reakcie svalov. Telo je neskutočne múdre. Uvedomuje a pamätá si všetko, čo sa deje v nás, čo zažívame. Inteligencia tela je priamo spojená s našou vnútornou inteligenciou, dušou, vyšším ja a podvedomím. Duša je prepojená s absolútnom vesmírom, so zdrojom nekonečnej inteligencie, testovaním reakcie svalov získavame informácie z podvedomia, duše, alebo ak chcete, z vyššieho ja. Terapia koreňovej príčiny sa zameriava na pochopenie, ako sa stalo to, čo nás ovplyvnilo. Jednou z obľúbených metód mojich klientov je Access Bars, ktorá spočíva v jemných dotykoch 32 bodov na hlave. Počas toho ležia na chrbáte, relaxujú a popri tom vlastne vypúšťajú a uvoľňujú určitú vrstvu myšlienok, pocitov, ktoré ich držia uviaznutých a zaseknutých v živote. V rôznych oblastiach, ako napríklad vzťahy, komunikácia, zdravie, radosť, tvorivosť, peniaze, vďačnosť a tak ďalej. Dotykmi na určitých bodoch na hlave v rôznych kombináciách sa uvoľňuje elektromagnetická energia z mozgu a dochádza k spomaleniu mozgových vln a čistí obmedzujúce programy, správania, myslenia, reakcií, zakorenené názory a presvedčenia, ktoré ste či už vedome alebo nevedome prevzali od iných. Týmto čistením sa spraví priestor pre niečo nové, čo si potom sami v živote môžete vytvárať. Stanete sa opäť tvorcami vašej reality. Proste vaše vedomie sa prebudí a to vie. Nemyslí, proste a jednoducho vie. A to vám pomôže oveľa ľahšie splniť si vaše ciele a telo smeruje ku zdraviu prirodzenou cestou. Ďalšou možnosťou z ponuky holistických služieb, ktoré poskytujem, je očista bioenergetického pola a zosúladenie energetických centier. Alebo možno vám viac napovie, keď to nazvem očista aury
a harmonizácia čakier. Ku vzniku tejto mojej vlastnej metóde ma inšpirovali klienti, ktorí ku mne chodili na liečenie pred 10 rokmi. V podstate ich telá, duše a vyššie ja, kryštály, kivadielko, vykurovadlá, vône, zvuky a hlavne časopriestor, kde sa ocitli, ako ľahli na masážny stôl, zatvorili oči a ja som sa prepojila s ich energiou. Vôbec vám to nejako neviem logicky vysvetliť, ale skúsim to opísať, ako to vnímam. Počas tohto liečenia presne viem, čo robiť, čo tam nepatrí, čo treba odstrániť, zaceliť, transformovať. Vidím, cítim, vnímam, čo sa deje na energetickej úrovni. Ruky mi ako keby magneticky pritiahne na tie miesta, ktoré potrebujú pozornosť. Prichádzajú mi rôzne informácie, napríklad ako to vzniklo, čo s tým spraviť a informácie pre klienta, aké má možnosti, ktoré môže využiť na dosiahnutie toho, po čom momentálne túži, čím sa momentálne zaoberá. Čo sa týka energetických centier, zosúľaďujem, harmonizujem ich za pomoci liečivej sily kryštálov, kameňov, zvukov, vôňou a kivadielkom. U každého a u každej situácie je to individuálne. Ono si to samo vypýta, čo potrebuje k očiste a k prinavráteniu rovnováhy a harmónie. Očista obytných priestorov od ťažkých energií alebo požehnanie domova asi hovorí samo o sebe. Vyčistenie priestoru je proces, ktorý odstraňuje ťažké, stagnujúce, zastarané, zaseknuté energie z domova, ktoré môžu ovplyvňovať každý ďalší aspekt vášho života. Očistenie od takýchto energií môže zlepšiť vašu náladu, zdravie, psychiku, komunikáciu medzi členmi domova. Lepšie sa viete sústrediť na prácu a pomáha udržiavať tok tvorivej energie a chuť do života. Najprv vyšetrím, kde sa ťažká energia zdržiava, odkiaľ prichádza, či máte pootvárané nejaké portály, či máte nejakých nepozvaných nájomníkov, ktorí spôsobujú takéto neželané vibrácie a potom sa pustím do očisty. Zásadným prostriedkom sú vykurovadlá a iné očistné techniky. Často si situácia vyžaduje malé popremiestňovanie nábytku a doplnkov, ako napríklad obrazov. A potom prichádza proces požehnania, ktorým naplníme vyčistený priestor tým, čo by ste v živote chceli mať viac. Očista od ťažkých energií, urieknutí, rušenie nezdravých energetických pút, kliadieb, tiež hovorí samo o sebe, o čom to je. Anulujeme, pretvárame, rušíme vyše 180 možných vplyvov, ktoré do vás vnikli, alebo ste sa vy, či už vedome, alebo nevedome zaviazali v tomto, alebo v tzv. Minulých životoch, v iných dimenziách. Možno ste ich zdedili po vašich predkoch ako transgeneračný rodový odkaz a teraz prišiel váš čas zmeniť to. Je to v podstate taká očistná ceremónia, ktorá si vyžaduje najviac vaše odhodlanie zmeniť to a zároveň ochotu popracovať na tom a venovať tomu nejaký ten čas. Nejedná sa o službu, kde vy mi zaplatíte a ja to urobím za vás. To vôbec nie. Nesúhlasím s tým. Nesúhlasím s tým, aby ľudia odovzdávali svoju moc niekomu inému. Ja som tu od toho, aby som ľudí podporovala, aby znovu získali svoju moc naspäť a vstúpili do svojej mocnej sily a nepotrebovali niekoho, kto to spraví za nich.
Opäť spolupracujeme, spolutvoríme, vlastne spolu odstraňujeme. Z energetických centier alebo čakier často vychádzajú jemnohmotné vlákna, éterické šňúry. Vyzerajú niečo ako hrubé nite, pupočné šnúry alebo svetelné hadičky a vedú k energetickým centrám ľudí, miest, vecí, s ktorými máte nejaký vzťah. Najčastejšie k rodičom, deťom, bývalým partnerom a milencom, k domu, k rodisku, kde ste vyrastali, miesta, ktoré ste navštívili a k blízkym priateľom a tak ďalej. Jemnohmotné vlákna fungujú ako hadice, cez ktoré medzi ľuďmi prúdi energia. Napríklad, ak človek, s ktorým ste spojení, bude mať nejaké problémy, začne z vás čerpať energiu. Nevedome vás využije ako ľahko prístupný zdroj energie. A preto, aby ste vedome či nevedome neodovzdávali, nestrácali svoju silu, energiu, prerušenie nezdravých, nefunkčných energetických pút je vlastne o tom. Kvetové esencie, rastlinky, bylinky, odinky a aromaterapia. Kvetové esencie uvoľňujú zablokovanú energiu a potláčané alebo nespracované pocity, strachy, bolesti z minulosti, ktoré počase môžu vytvárať v našom vnútri psychické konflikty. Kvetinové esencie vám pomôžu znovu sa spojiť so silou vášho srdca a múdrosťou vašej duše. Vytvárajú trvalú zmenu vo vašom živote na energetickej úrovni. Znútra von. Kvetinové esencie sa používajú ako tinktúry, teda vnútorným použitím. Je to starodávna botanická liečebná metóda, ktorá pomáha človeku transformovať nepríjemné emócie a harmonizovať telo, myseľ a dušu. Rastlinky a bylinky, kôry a živice zo stromov sú moje verné spojenkyne, spoločníčky pri liečení rôznych nevôlí. A taktiež pomáhajú ich vôňou, arómou, prostredníctvom aromaterapie. Veď jeden z najsilnejších zmyslov je čuch. Esenciálne oleje sú často označované ako DNA rastliny. Po celé stáročia boli esenciálne oleje a rastliny používané rôznymi spôsobmi, aby pomohli dostať telo do rovnováhy, pomáhajú pri uzdravovaní našich emócií. Niektoré esenciálne oleje sú považované za niekoľkonásobne silnejšie ako byliny. Sila a moc energie kvetov, rastlín, byliniek, živíc a dreva s ich láskavým dovolením mi pomáhajú spolu vytvárať rôzne aromatické aura spreje na očistu, ochranu a požehnanie. A tiež zmesy na rôzne magické očistné kúpele, ktoré v Južnej Amerike nazývajú limpia a pomáhajú duchovnému liečeniu. Očistné aromatické aura spreje pomáhajú vyčistiť priestor, vašu auru, teda vaše energetické biopole od ťažkých, stagnujúcich, zastaralých, zaseknutých energií, niektorých entít, myšlienkových foriem, ktoré vás ťahujú dole. Znižujú stres a napätie, sú vhodné v situáciách, kedy sa nedá použiť forma vykurovania za pomoci dymu. Napríklad, keď máte bábätká, detičky pod 3 rôčky, na dym citlivých domácich miláčikov, alebo bývate a pracujete v miestnosti, kde by sa spustil alarm kvôli dymu. Žehnajúce a ochranné aromatické aura spreje sú stvorené
na rozvibrovanie jemnohmotných, účinných, prospešných a efektívnych energií vo vás a okolo vás. Harmonizujú, ochraňujú pred urieknutím, navodzujú pocity pohody, šťastia, pomáhajú nervovému systému, prinášajú do duše mier, vytvárajú príjemnú atmosféru, zvyšujú sebaistotu, odhodlanie, obnovujú energiu celistvosti. Tvorím aj rôzne magické vykurovacie zmesy na očistu, exorcizmus, ochranu, liečenie, lásku, vášeň, pohodu, odvahu, šťastie, priaznivý finančný tok peňazí, pokojný spánok, astrálne cestovanie, zvýšenie intuície a tak ďalej. Tieto vykurovacie zmesy sú precízne vybrané a nakombinované zo živíc, rastliniek, korenia, korienkov, kôry, dreva a tak ďalej. Liečenie šamanskou cestou je mojou najstaršou a prvou metódou, ktorú som začala využívať v mojej praxi pred vyše 12 rokmi. Prostredníctvom liečenia šamanskou cestou sa spájam s duchovným svetom, aby mi pomohli liečiť na fyzickej, mentálnej, emocionálnej a duchovnej úrovni. Pôsobím ako most, sprostredkovateľka medzi klientom a duchovným svetom, pričom používam rôzne techniky, ktoré pomôžu klientovi získať prístup k vlastnej vnútornej múdrosti, sile a sebaliečeniu. Svoju cestu ako sprievodkyňa šamanským liečením som započala zasvetením cez 9 iniciačných obradov Munai Ki. Vo voľnom preklade Munai Ki znamená sila lásky. Munai znamená súcit, bezdôvodná láska a úcta ku všetkému živému. A Ki znamená živá sila. A taktiež Munai Ki znamená ľúbim ťa, ale nie v tom romantickom poňatí. Munai Ki môžeme tiež chápať ako vyjadrenie lásky a sily v rovnováhe a harmónii. Som Mesa, nositeľka, ktorá je súčasťou Munai Ki. Mesa vyzerá ako balíček, liečivý batôštek a slúži mi ako oltárik, kdekoľvek idem a hlavne je živým prostriedkom pri liečení a ceremóniách. Často sa ma ľudia pýtajú, čo to je, tak preto to tu hovorím. Je mojou neoddeliteľnou súčasťou. Medzi moje najobľúbenejšie formy šamanského liečenia patrí sprevádzanie vás cestovaním do iných svetov. Či sa už jedná o cestu na získanie spojencov, silových zvierat, duchovných sprievodcov, znovu získanie oddelených častí vašej duše, spojenie medzi vami a vašimi predkami, na získanie darov, do komnaty vašich zranení, do komnaty vašich dohôd, vyslobodenie, vytiahnutie cudzích energií, entít, rozuzlenie prekliatia a tak ďalej. Ceremónie sú mojou srdcovou záležitosťou. Milujem, keď sa stretneme a oslavujeme, liečime, vypúšťame, alebo len tak sme. Pri ceremoniách je to ako keby zastal čas. Nikde sa neponáhlame, iba sme a tvoríme a preciťujeme veľkolepú vďačnosť, lásku a oslavu všetkého, čo je. Je to akýsi iný časopriestor. Despacho
je ceremónia úcty a ďaky vzdania, keď si vzájomne vymieňame dary s duchmi prírody a vesmírom. Je to posvetná vzájomnosť. V mnohých kultúrách to nazývajú obetiny. Despacho je akt lásky, pripomienka spojenia, ktoré zdieľame so všetkými bytostiami, prvkami, duchmi a posvetnými miestami. Túto tradíciu som si zamilovala cez žitie šamanskou cestou a hlavne vďaka Munei. Cez despacho ceremóniu je možné vypustiť a aj získať to, čo potrebujeme, po čom túžime a aj lieči. Je nespočetné množstvo možností. Napríklad despacho pri zármutku, strate, spomienke, odpojenia pút, nadobudnutie oddelených častí našej duše, pri narodení dieťatka, svadbe, na nové začiatky, uzdravenie, požehnanie šťastím, na finančnú hojnosť, očistenie svojho mena, pri asistencii odchodu duše z tohto sveta, liečenie miesta, budovy, keď sa náš život zvrtol v určitom bode, pri prechode v životnej situácii a tak ďalej. Zoznam je nekonečný. Despacho ceremóniu si užívajú aj deti. Naozaj úplne všetci. Je to taký iný stav bytia v tom danom momente. Ďalšou srdcovečkou sú ceremónie s liečivými darmi prírody z Južnej Ameriky, ako napríklad Kambo detox ceremónia, Happé alebo Rapé, Sananga, Bobinsana, kakao ceremónia. Kambo detox ceremónia je extrémne silný liečebný rituál, ktorý privádza telo, myseľ a ducha do stavu rovnováhy a harmónie. Kambo je jed z opičej rosničky Philomedusa bicolor, používaný pri očistných rituáloch v Južnej Amerike. Na fyzickej úrovni má kambo schopnosť poskytnúť telu hlboký detox, konkrétne pečení, črevám, ako aj nabudiť imunitný systém, priviesť ho späť do stavu optimálnej funkcie. Na mentálnej úrovni kambo zlepšuje náladu a zároveň umožňuje mysli upokojiť sa a uvoľniť sa. Zvyšuje sústredenosť, bdelosť, uvedomenie a jasnosť mysle. Môže človeku umožniť vidieť veci oveľa jasnejšie a urobiť rozhodné kroky. Kambo nás privádza do stavu vyrovnanosti, čo nám umožňuje odhaliť a prekonať obmedzujúce presvedčenia a myšlienkové vzorce. Na emocionálnej úrovni je kambo známe tým, že zlepšuje náladu a pocit pohody. Má schopnosť zvyšovať odolnosť voči stresu a zároveň znižovať pocity úzkosti a depresie. Dodáva odvahu spracovať a uvoľniť traumy, rany a emocionálnu záťaž. Na duchovnej úrovni sa o kambu hovorí, že rozpúšťa panemu. V Južnej Amerike sa pod pojmom panema rozumie niečo ako taký šedý energetický oblak nad človekom, to, čo my tu nazývame nevôľa, úzkosť, depresia, smola, nešťastie, ktorý vám bráni dosiahnuť vaše ciele a nie je v súlade so životom, po ktorom skutočne túžite. Ak sa v džungli cíti, že na člena kmeňa prišla smola alebo ťažká energia, na nápravu sa často používa kambo. Kambo nám uľahčuje uvoľňovanie emocionálnych a energetických blokád.
taktiež sa úspešne používa pri liečení rôznych závislostí. Za mňa terapia koreňovej príčiny a kambo sú moji top pomocníkmi pri liečení závislosti. Avšak kambo nie je vhodný pre každého. Veľmi príjemnou a chutnou je kakao ceremónia. Slávnostný kakaový obrad má korene v starovekých mezoamerických kultúrach, kde bol považovaný za nápoj bohov. Nie je to také práškové kakao z obchodu, ale je to koncentrovaná, veľmi hustá, tuhá hmota, čistá forma čokolády, ktorá si zachováva prírodné zlúčeniny, o ktorých sa predpokladá, že pozdvihnú náladu, zvyšujú vitalitu, podporujú pocit pohody. Slávnostné kakao by nemalo obsahovať nič, čo nepochádza z kakaových bôbov. Takže žiaden cukor, lecitín, stabilizátory alebo náhradné rastlinné tuky. Má vyššiu koncentráciu rôznych látok, obnovujúcich zdravie a látok meniacich vedomie, ktoré pri konzumácii vyvolávajú silný, hrejivý pocit v srdci. Tento pocit hrejivosti alebo srdce otvárajúci pocit spôsobuje pokojné a povznesené fyzické a duševné stavy, okolo ktorých sa točia ceremoniálne obrady kaká. Kakao je tak slávnostné a tak plné významu, ako mu len dovolíte. Či už harmonizujete energie, alebo otvárate svoje srdce, aby ste vy mohli do neho nazrieť. A tým vás prevádzame spolu s mojím šikovným, talentovaným mužom, ktorý lieči hudbou. Počas kaká ceremónie nepijeme len tento slastný nápoj, ale aj pracujeme na rôznych záležitostiach, napríklad na tom, čoho sa chcete zbaviť, čo chcete nadobudnúť. Cez srdce sa dostávame do našeho vnútra, kde sa dajú objaviť nádherné poklady. No a po práci oslavujeme, pijeme kakao, spievame, tancujeme, alebo len tak v pohodičke si vychutnávame tento ozajstný čokoládový zážitok. Sananga, rapé a bobinsana ceremónia. Toto trio, 3 úžasné dary od amazonskej matičky z džungle v Južnej Amerike sú tiež mojimi spojencami, pomocníkmi, liečiteľmi. Sananga kvapky do očí pripravujem s koreňou a kôry kríka Taberna e Montana. Tieto kvapky do očí fungujú na fyzickej, emocionálnej a energetickej úrovni. Rozpúšťajú rušivé energie, podporujú pocit vitality, ľahkosti, duševnej jasnosti a duchovnej pohody a cíbria vnímanie, čím sa lepšie prepojíte s vlastnou intuíciou. Rozptylujú duševný zmetok a neprospešné myšlienkové vzorce. Účinky sa pripisujú jej schopnosti vyčistiť myseľ a uľahčiť intuitívne interakcie. Má schopnosť odvápniť a aktivovať epifízu, šišinku mozgovú, alebo ako to ešte nazývajú tretie oko. Amazonské kmene si vďaka sanange vylepšujú nočné videnie pri love a tento posvetný silný liek používajú na liečbu a prevenciu očných chorôb, ako je glaukóm, šedý zákal, ďalekozrakosť, krátkozrakosť a dokonca aj slepoty. Opäť
Nie každá medicínka je pre všetkých. Aby ste vedeli, očné kvapky Sananga spôsobujú intenzívny pocit pálenia. Ako keď si nechtiac dáte čili do očí. Zvyčajne to trvá niekoľko sekúnd alebo zo pár minút. Je to však dôležitou súčasťou procesu liečenia. Rapé alebo hapé. Hapé je posvetná tradícia. Je to jemne mletý prášok, ktorý slúži ako most medzi duchovnom a fyzičnom a spája užívateľov so starodávnou múdrosťou Amazónie. Tento šamanský šňupací tabak, primárne vytvorený z listov Nicotiana rustica, čo je silná odroda tabaku, známej ako mapačo, je uctievaný pre svoj hlboký duchovný význam. Sprievodca vám fúkne HP postupne do oboch nozdier, aby nastala rovnováha a pre plné prijatie blahodárnych účinkov HP alebo rapé. Ako vždy, najdôležitejší je zámer, prečo ste sa rozhodli spojiť sa s týmto pomocníkom. Po vfúknutí počiatočný pocit môže byť dosť drsný, ani zďaleka nepríjemný. Intenzívne pocity sú však prchavé, zvyčajne trvajú len zo pár minút. Potom príde pocit hlbokého zakotvenia, taký stav absolútnej prítomnosti, jasnosti v mysli a také dosadnutie do vlastného tela a uvoľnenia sa do svojho okolia. Je to pomocník, nástroj na očistu nielen tela, ale aj ducha, ktorý ponúka jasnosť, zvýšený stav bdelosti a sústredenia, ochranu a spojenie s prírodným svetom. HP pôsobí ako katalizátor premeny, nástroj na vnútorné skúmanie a prostriedok opätovného spojenia so starodávnou múdrosťou, ktorá nás vedie k harmónii so sebou samým a so svetom okolo nás. S každým človekom som zažila rôzne skúsenosti, ale všimla som si jednu vec. HP je nesmierne inteligentné a ide presne tam, kde ho treba. Kto to vyskúšal, presne vie, o čom hovorím. Opäť nie je to pre každého a doporučujem následovať svoje telo, intuíciu, svoju vnútornú inteligenciu. Pre mňa je Bobinsana ako taká láskyplná, starostlivá mamička s otvorenou náručou, ktorá pofúka vaše ubolené srdiečko. Táto rastlinka sa zvyčajne pije na špeciálnej diete alebo počas šamanskej ceremónie na otvorenie a liečenie srdca, na posilnenie empatie, prehlbenie spojenia s prírodou a poskytnutie uzemnenia. Podľa mnohých maestros curanderos alebo šamanov sa hovorí, že Bobinsana je veľmi jemný, liečivý rastlinný duch, ktorý zvyšuje jasnosť, sústredenie, súcit a rieši smútok, zármutok a stratu. Bobinsana motivuje a vyplňa emocionálne medzery. Pomáha otvoriť srdcia a nájsť si vlastnú cestu. Uvádza do rovnováhy energetické telo, chráni ho pred neželanými vibráciami a oživuje ho. Ale, ako som už spomínala, na prepojenie s Bobinsanou je potrebná špeciálna dieta. Vzdať sa určitých návykov a niečo pre svoje liečenie obetovať nie je pre každého. A ak si pamätáte, čo znamená panema,
ten šedý energetický oblak nad človekom, to, čo my tu nazývame nevôľa, úzkosť, depresia, smola a nešťastie, sa počas sananga, hape, bobinsana ceremónie krásne rozpúšťa. Ďalšie služby, ktoré ponúkam, spomeniem už len skrátke. A potom ešte niekedy pripravím individuálny príspevok, informácie o každej jednej službe jednotlivo. Ako som sa k tomu dostala, prečo a ako som sa to naučila, k akému účelu slúži daná služba, ako vám môže prispieť do vášho žitia a bytia a tak ďalej. Takže v skratke, ďalšia ceremoniálna práca sa týka párov, ktorí uprednostňujú verejne oslaviť svoje spojenie v lone prírody alebo na nejakom netradičnom mieste bez úradných okolkov a nepotrebujú oficiálne podpísané, opečiatkované, notárom overené dokumenty na ich lásku a rozhodnutie odovzdať sa naplno ich vzťahu a spoločne s priateľmi, rodinou a známymi, alebo len oni dvaja, chcú sa oslávne, ceremoniálne zaviazať jeden druhému. Túto ceremóniu nazývam stužkovacia ceremónia, kde sa vlastne prevezujú stužky cez držiace sa ruky prítomného páru. Viac informácií poskytnem v inom príspevku. Pretože mám pocit, že som práve natočila celovečerný film o mojich službách. Takisto namiesto krstín môžem pre vás vytvoriť menovaciu ceremóniu. Je to slávnostné vyhlásenie mena do sveta nového člena. Ešte spomeniem službu ako strážkyňa posvätného priestoru, keď potrebujete niekoho, aby držal bezpečný priestor okolo vás a poskytol vám pomocnú ruku, aby tam s vami niekto nápomocný proste len bol pri tejto skúsenosti. Túto službu využívajú hlavne tí, čo hľadajú prísediaceho pri psychadelickom terapeutickom liečebnom procese ako psychadelického sitera. Taktiež, ak ma niekto potrebuje počas integrácie, zaradenie, pochopenie nadobudnutých zážitkov z tejto skúsenosti. Ďalej s mojím mužom pripravujeme výlety na silové miesta, na rôzne zaujímavé miesta v prírode, kde všetci spoločne, vy a my, vytvárame zaujímavý časopriestor na oslavu života alebo liečenie bytím v lone matky prírody. Radi cestujeme svetom a tak nie je pre mňa prekážkou prísť aj na iné miesta, ak sa vás nazbiera viac. Momentálne bývam 19 rokov v Southamptone na juhu Anglicka a rada sa vraciam do Čiech, na Slovensko a do Peru. Cestujem aj do iných krajín, ale o tom potom. No a ako pozerám, ubehlo 49 minút a ja tu stále opisujem, aké služby vám môžem poskytnúť. A týmto by som vám zároveň poďakovala a pogratulovala. Gratulujem vám, že ešte stále v tejto fast foodovej, všetko, teraz hneď a rýchlo, digitálnej, algoritmickej dobe, plnej krátkych videí a návyku scrollovania ste vydržali až doteraz spolu so mnou. Gratulujem! A ďakujem všetkým mojim klientkám a klientom, ktorí to so mnou nevzdali a neustále sa ma vypytovali, kedy už natočím nejaké video
o sebe, aby mohli zdieľať a doporučiť moje služby. Tak a týmto to považujem za práve vzniknuté. Juhu, tada! Naozaj, nesmierne vám ďakujem, že ste ma do toho potlačili. Tí, čo ma nepoznajú, alebo tí, čo ma ešte nepoznajú, nevedia, že doteraz som využívala formu doporučenia. Teda, že niekto ma doporučil niekomu inému. Nepropagovala som sa online, pretože to vnímam trochu inak ako iní ľudia. Ale ako vidíte, pracujem na tom, aby som to prispôsobila dnešnej internetovej dobe a niektoré služby poskytujem už aj cez videohovor. Dávno netrávim veľa času na internete, telefóne. Uprednostňujem pobyt, prechádzky, rozhovory v prírode, stretnutia naživo, čo je v dnešnej dobe vzácnosť. Stretnutia naživo, to je vzácnosť. A aj preto rada pripravujem a zúčastňujem sa rôznych stretnutí, pobytov za účelom oslavy života, liečenia, alebo len tak byť v ústraní, v prírode, oddychnúť si od každodenného, rutinného života a prinavrátiť nám pocit rovnováhy práce a oddychu, pocit spolupatričnosti, pocit, že nie ste v tom sami, pocit podpory a bezpečného priestoru pre zdieľanie. To, čo robím, tvorím a vyrábam, aj učím. Pripravujem rôzne workshopy, kurzy, retreaty, alebo po anglicky retreat, pobyty, či už liečivé, zážitkové, náukové, výcvikové, aby sme sa ako skupina bratov a sestier s podobnými záujmami mohli stretnúť, diskutovať, učiť sa jeden od druhého a nájsť ten časopriestor spolupatričnosti. Pocit, že nie ste v tejto zvláštnej kozmickej hre, takzvanej kolektívnej realite sami, alebo si len rozšíriť obzory a spoznať nových ľudí s podobnými záujmami. Mojím zámerom je vás inšpirovať, podporovať. Nech spoločne objavíme, zveladíme vašu vnútornú silu. Mňa nesmierne teší, keď vidím, ako ľudia rozkvitajú. Ako sa vyvíjame a rozkvitáme, tak to, čo teraz ponúkam, už zajtra nemusí byť a môže tu byť niečo iné, efektívnejšie a prínosnejšie. Samú seba považujem za skeptika s otvorenou mysľou a preto, ak niečo pre mňa prestáva fungovať, tak tam nezotrvávam. Zatiaľ tieto nástroje, technológie a metódy používam už niekoľko rokov a spolu s klientami máme úžasné výsledky a ja som nesmierne s nimi spokojná. S obrovskou radosťou vás budem sprevádzať na vašej dobrodružnej ceste za poznaním nepoznaného, nového, strateného alebo už dávno zabudnutého. Pozývam vás nechať sa inšpirovať, vyladiť, znovu sa spojiť sami so sebou, so svojou prapôvodnou esenciou, prírodou, absolútnom, alebo ak chcete, vesmírom. Objavte, či by naša spolupráca bola pre vás prínosná, obohacujúca, aby ste mohli rozkvitať, či vám môžem poskytnúť priestor pre vaše liečenie, uzdravenie, transformáciu, sebapochopenie, sebaprijatie, znovu nájdenie rovnováhy, harmónie, celistvosti,
radosti, vašich darov. Proste znovu objavenie, znovu prepojenie vás so sebou samými, s vašou prapôvodnou esenciou. Na 10 až 20 minútový prieskumný rozhovor, či nám to spolu pôjde, sa môžete objednať cez Telegram. Myslím tým aplikáciu Telegram. Tam ma nájdete ako Inka Čakaruna alebo na Messengeri na Facebooku Za hranice nekonečných možností. Napíšte mi, čo vás zaujalo, že by ste to vyskúšali, alebo s čím potrebujete pomôcť a môžeme preskúmať, či som pre vás to práve orechové alebo ľavé makové. Tak, ja už by som sa s vami teda rozlúčila. Nech vás radosť obklopuje, nech vás radosť prevádza, nech radosť vami prechádza. Nech ste radosť sama o sebe. Tak zatiaľ